Spájajú pesimizmus s realizmom dokopy, potom nevedia, čo majú ako pochopiť, či majú svoju životnú kartu otočiť. Ja si všímam ulicu v realite, ako umelé, čo nechá v diele vrité, a nechce, aby to bolo skryté, ale vidieť. Ľudia nosia na očiach klapky, potom sa čudujú, že sa z ľudí stávajú kurvy a šlapky. Chcú si užiť svoj život krátky, vytvárajú sa im na duši prásky bez lásky. Vidia všetko čierne, biedne, tvária sa smiešne, jak svine dnešné. Špiny ťa dokážu úplne o všetko ubrať, ty sa môžeš aj o strachu posrať, aby si mohol to, čo chceš zobrať. Treba sa pripraviť na všetko, nebrať realitu na mäko, ísť ďalej aj cez milión námietok, ojebať bielu farbu omietok. Pozri sa, jak je to dnes, úsmev ako trest, trochu reality do života vnes. Chráň si svoju česť, zasaď úder ako pest, nenechaj sa druhými viesť do tej špiny, však to vieš a tiež určite majú oči na stopkách, lebo určite niekto na tvoje dvere zaklopká. V lakovkách teba zabije, potom seba opije a poblije a zabudne na to, čo sa stalo. Halo, toto je realita slovenská, ne pesimistická, ale realistická. Netreba si miliť tento fakt, myslím na to, aký je dlhý tvoj vlak. Keď podpíšeš hociaký trak, potom povieš, že som mal pravdu však, ale to už bude neskoro. Zamýšľať sa nad tým, čo bolo, lebo to už nezmeníš. A keď sa veľmi posnažíš, uvedom si túto vec, že tu stojím a realitu sa ukázať nebojí. Dnešná realita nechce byť vôbec skrytá, bolestivo pícha človek už len od bolesti psycha. Ako kruto vznikla, je to bolestivé, ale je to pravda, že je tu kokotov hada. Toto je jak umelecká malba, ukazuje to, čo skryté ostalo. Ľudí, ktorých sa odváži povstalo, aj keď sa nič robiť nedalo. Všetko sa tu jebalo, vtedy keď pomoc trebalo, nemalo. Aká je tmavá noc, taký je tvoj pohľad na svet, a preto ani v tme nevyrastie žiadny kvet. No pokiaľ to nepochopíš, nech ťa to zalepí ako med. Preto treba mať otvorené oči, pred realitou neodbočiť. No celý sa to nevložiť, skrotiť si myšlienky, ako si skrotiť decko rodič. Tvoja hlava není izolant, ale dobrý vodič. No ak to včas nepochopíš, pravde sa chrbtom otočíš. To, čo vo vnútri cítiš, nikdy neuvidíš, lebo podstatné je sa pozitívne motivovať, nie je rady ignorovať, no zrad profitovať, neschovávať sa pred ničím, ale byť viditeľný ako had, keď cvičí. Dnes sa niečomu vdýchne, zajtra sa ti niečo stane, nezvratňujú si toto dané. Marne tvoja mysl samého seba klame. Je dôležité byť vyrovnaný s tým, čo príde, a chápať to, že to raz príde. A predsa nemať hlavu dole, treba byť reálny a žiť v pohode, lebo svet je obraz a každý sa na ináč pozerá. A kto ho vidí tmavý, sám sa o krásy opera. Je dôležité okolie vnímať triezvo, sledovať svet farebne a nevidieť všetko čierno. Dnešná realita nechce byť vôbec skrytá, bolestivo pícha človek už len od bolesti vzdychá. Ako kruto vznikla, je to bolestivé, ale je to pravda, že je tu kokotov halda. Toto je jak umelecká malba, ukazuje to, čo skryté ostalo. Ľudí, ktorých sa odváži povstalo, aj keď sa nič robiť nedalo. Všetko sa tu jebalo, vtedy keď pomoc trebalo, nemalo. Dnešná realita nechce byť vôbec skrytá, bolestivo pícha človek už len od bolesti vzdychá. Ako kruto vznikla, je to bolestivé, ale je to pravda, že je tu kokotov halda. Toto je jak umelecká malba, ukazuje to, čo skryté ostalo. Ľudí, ktorých sa odváži povstalo, aj keď sa nič robiť nedalo. Všetko sa tu jebalo, vtedy keď pomoc trebalo, nemalo.